Veľká voda starú lávku poškodila natoľko, že prechádzanie po nej nebolo už bezpečné. Statický posudok potvrdil, že namiesto jej oprav bude lepšie ju strhnúť a osadiť novú. Sme radi, že sa nám túto investíciu podarilo zrealizovať, pretože ten náklad, tá výška, ktorú teda to stála, je podstatne dosť vysoká. Práce na odstránení starej lávky, výrobe a osadení novej aj s úpravou terénu stáli viac než 80 000 eur. Tieto finančné prostriedky išli teda z rozpočtu mesta a práce realizovala spoločnosť Priemstav, ktorá bola víťazom verejného obstarávania. Osadenie novej lávky bolo udalosťou, ktorá sa nevidí každý deň. Hlavne obyvatelia tejto časti Prievidze si ju nenechali ujsť. Naozaj sa snažíme o to, aby naše mesto bolo bezpečné a teda aby naozaj ten komfort a služby obyvateľom boli na takej vyššej úrovni. Prístup na lávku je bezbariérový a ohradený zábradlím. V súčasnej dobe pracovníci dodávateľskej firmy robia posledné úpravy na tomto diele. Svojmu účelu bude lávka slúžiť už v najbližšom čase.